aj s Emma. Neviem, s kým mám ja. Máte nejakú rešpidami? Aj také pláce tá biba. Pozrieš, aj také, ale hlavne smeky. Bordel. Papiere, umelé flašky. Jarko, ty čo tam s tými hrabličkami? Poď sem, ja ti dám tu hrabať. Ešte raz, kde si mi dala hrabať? Denis, ako za toto body nie sú, že ty sa hráš s mobilom. No, tak, výborné. Ale mne to chodí. Nechci, ja mám za teba. Chleba, ja mám...